Čaute ľudia, tu je Riderer TV môjho prvej recenzie na tank KV3. Dneska si prevedeme vlastnosti tanku, ako sa ten tank dokáže správať a pancier, delo a tak ďalej. No začneme hneď o tom, že proste každý skoro typický Rus tu kde mám teraz tú rušičku a Váňa, dá sa povedať, že to je také na prd, že ktoré neprerazíte ani za svet. Do tohto miesta už by som vám síce trochu radil strieľať, ale len keď je ten tank otočený fakt, že ide z vrchu nejak takto, hej. No to je jedno, poďme na výskum. Vo výskume máme hneď viacej tých vecí, ohľadom tých diel, ja som si toto vôbec neskúmal a hneď tu máme potom na tank K4. No to je jedno. Začínate tu s týmto dielom z T150, čož je celkom fajn, ale nemôžete zabudnúť, je to 7 týr. Takisto máte tu na jeden motor, to už nebudem utvárať. No a potom tu máte dielo, ktoré je úplne to isté než to osmičkové. OK, lenže my sa hneď potom k tomu aj pôjdeme pozrieť. Bude to mať súvisí trochu aj s KV4. Tu máme začiatočné dielo, ktoré ten damage není taký výrazný. Potom už sa ten damage zdvíha na tomto druhom diele. Samozrejme dve pozitívne veci. Toto dielo 122 mm sedmičkové. Pozor. Počkaj, teraz mi to vypadlo. Má väčší damage, ale nabíja cez 15 sekúnd. Akož toto dielo. Môžete si ho vylepšiť na nejakých 10. Viac sa asi nedá. Mne to nabíja teraz po 11. No je lepšie proste od nabíjaní. A to nabíjacia doba je veľmi dobrá. No potom tu a teraz to následovné. Musíte určite na tieto dve diela, lebo tie sú odomknuté z KV3 a môžete vlastne cez toto dielo ísť rovno sem a sem. Takže jenom veľké pozitívum. No a čo viac si dodať? Poďme ku replayu. Takže máme tu prvý replay, kde som top tier. Ako vždycky viete, top tier, ja na túto mapu skôr dávam na tú druhú stranu. Ja neviem prečo, ale ja som proste taký, že na tú druhú stranu je to bezpečnejšie. A to som len tady, ale viacejkrát prejdete, ako neprejdete, ako na tej druhej strane. A preto som sa rozhodol práve túto stranu. Možno budete trošku sklamaní, že budú len 2 replaye, ale to fakt sa nemusíte sklamávať. To není nič, čo by vás mohlo, naštvať. Ja na to nemám čas, na to replay, a toto je len také pomimo, na rýchlo, na rozprávanie. Ja o tom tanku nemenem fest dlho a ešte som chcel spomenúť. Ja on strelia tu, ako vidíte, okolo diela. Tam je prakticky, dá sa povedať, munícia. Strašne často sa stáva, že vám začne horeť tank, vybuchne vám munícia a no tak na toto sa omlúvam, toto som nechcel. Seky. Trošku padlo teraz, ne. Toto bol taký replay, kde mi to padlo, hej, ako doslova padlo mi vodko a ešte, že som to zachránil. No, ja si tam som si chcel tu vybehnúť a následovne kempiť. Že s ruskými sklápačkami, vy viete, všetci ako to dopadne, určite nesklopíte, no. OK, už som nestihol. Čo teraz tam bude to typečko, ktoré pôjde 100%. Typečko už je trošku múdrejší hráč, lebo ja už ho poznám. Dalo sa mi ho dať, asi nie, ale už je. No, to bola tiež jedna z tých random strel. Veď som nečakal, že tá strela padne.
Vôbec som to nečakal, ja som ani nevedel, kde ten tank sa nachádzal, ale videli ste proste náhodné strely sa vyplácajú vo vodku. A už prechádzajú cez tú stranu, o ktorej som vravel. Už cez ňu prechádzajú, kde sú dve oníčka a u nás je taká typická, čož ja určite robím. A za to sa nehnevajte, že skúsenosti a skilly. Ja kepujem. Dosť často kepujem, keď to vyzerá zle, tá situácia. Zatiaľ je to 5-5, neviem, čo tam flákajú naši. Teraz takto. Nech sa tam tí naši flákajú a fakt sa neviem, no. Ja ich budem odtiaľto kepiť. Odtiaľto ich budem kepiť, to... Tam asi sa jeden utopí. Sekalo. To sa tu nedá. To je to. Proste vyleziete. Môžete sa pozrieť, to neviem, no proste mi to začalo strašne. Môžete sa pozrieť hore na FPS-kách, hrozné. Oni sa teraz budú vraciať. Ako ja už poznám nepřátelé. Ja už som chcela, aby ten keb naši zastavili a to som si aj chcel dopriať. Ale proste húfnica na ne nevidela a týmto sme si zabezpečili krásne víťazstvo, kde som si ja ani nestrelil. Stručne a ručne. Takže toto bolo také víťazstvo, kde by som neočakával žiadne také, kde sa tento tank ukázal, alebo niečo také. Tu no proste videli ste, že ten tank zatiaľ nič som neodrazil. Asi, neviem. Nie som architekt, teda nie som jasnovidec, pozrieme sa a som zvedavý. Pozrite sa, nič moc pre tento tank, to pozitívne není. Bitva, ako som vravel, bola na nič. A takto, no nakoniec pozrite sa 0, ja som myslel, že som tam ten druhý. No a my sa ideme po ďalší. Ľudia, ja som sa rozhodol, že už na ani jeden replay nemám čas a že proste sorry za to ľudia, ja budem točiť replay, budem točiť krásne bitvy. Krásne. A ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, ak nie odber a uvidíme sa na budúce, takže čau.